Zdravím vás, priatelia. Vítajte na ceste dovnútra. Teším sa, že sme opäť spolu, aj keď sme spolu stále. Dneska sa dotknem možno veľmi citlivej témy, ale neberte to, že sa vás snažím presvedčiť o mojom názore. Nikdy sa nikoho nesnažím presvedčiť o mojom názore, iba ponúkam iný uhol pohľadu na to, čo sa niekde deje. A každý má absolútne slobodnú vôľu mať iný názor. Alebo mať iný uhol pohľadu na to, čo sa deje. Dnešné video nazvem asi, že máme môcť zmeniť svet. Máme môcť ukončiť vojny. A začnem tou témou vojen. Ten ľudský intelekt, tá myseľ, to ego vidí len to, čo sa deje vonku. Vidí vojnu medzi dvomi egami, medzi dvomi krajinami. Vidí všetky tie nepekné veci, ktoré sa tam dejú. Začne odsudzovať tých lídrov, tých krajín. Začne odsudzovať tých, ktorí sú do toho zainvolvovaní. Začneme odsudzovať peniaze. Všetky naše presvedčenia, ktoré sú niekde hlboko v nás, sa začnú vyplavovať na povrch, keď sa udeje niečo, čo zatrasie touto planétou. A nejdem sa venovať direktne vojne, idem sa venovať tomu, čo vytvára vojny. A s láskou. My vidíme to, čo sa deje vonku. Ale ako často sa pozeráme na to, čo sa deje v nás. Koľko vojen sa deje v nás. Koľko vojen vedieme sami so sebou. Koľko vojen vedieme s našimi blízkymi. Koľko vojen vedieme s našimi kolegami, s našim šéfom. Koľko vojen vedieme v mysli s ľuďmi, ktorých ani nepoznáme. Ktorých vidíme na ulici, že robia niečo, čo sa nám nepáči. Koľko vojen sa odohráva vnútri. Keď spravíme niečo, čo sa nám páči, zareagujeme nejako, ako sme chceli, dostaneme nejaké vyznamenanie, nejakú pochvalu. Sme na seba hrdí, sme na seba pyšní, sme šťastní. O 5 minút na to, alebo o 2 minúty na to, nás niekto zglbe. Dostaneme nejakú kritiku, sme zase smutní a vyčítame to samým sebe. Ten istý intelekt, tá istá myseľ, ktorá bola pred 2 minútami na seba hrdá, šťastná, pyšná, je o 2 minúty neskôr kritická. Dáva sama seba dole, kritizuje samú seba, kritizuje ostatných. Toto sa odohrá za deň 1 000 000 krát. Ani o tom nevieme, lebo sme tak identifikovaní s tým, čo sa deje v nás, že ani není priestor, aby sme to uvideli z iného pohľadu toho pozorovateľa, tej esencie, ktorou sme. Koľko vojen vedieme v rodinách. To, čo vytvorilo rodinu, čo je láska, čo je príťažlivosť, tá istá energia, tie isté dve bytosti, tie isté dva charaktery, teraz vedú vojnu kvôli peniazom, kvôli osobnostným rozdielom. Ten istý manžel, tá istá manželka, ktorú ste milovali, tú istú manželku, toho istého manžela zrazu nenávidíte. A ešte lepšie, ráno máte nádherný sex, všetko je v poriadku. A na obed váš manžel alebo vaša manželka niečo zabudne a už je z toho teáter, už je z toho divadlo.
už je tam zase vojna. A takto pendlujeme v našich vzťahoch s našimi blízkymi, s našimi deťmi, keď nespravia to, čo chceme. So sebou samými, keď nenaplňujeme naše vlastné predstavy o nás samých. Sme k sebe dobrí, potom sme k sebe zlí. Sme k sebe dobrí, potom sme k sebe zlí. Takisto k nášmu partnerovi sme k nemu dobrí, ako náhle nenaplní nejaké naše očakávanie, sme k nemu zlí. Aj keď to možno nevyslovíme, ale vnútri nás to ťaží. S našimi kolegami, s našim šéfom. Ako rýchlo sa dokáže zvrtnúť to, čo sa deje tuno a tuno. Príde k nám náš šéf a je voči nám kritický skrz niečo. Vaša myseľ si povie, Bože, ty ale nevieš ani koľko mám toho na robote. Koľko toho musím ešte spraviť a ty chceš odo mňa ešte toto a toto. Skadiaľ si ty prišiel, prečo nemáš trochu súcitu, porozumenia, ty sám nič nerobíš a nás komanduješ. Ten istý šéf príde o 2 minúty za vami, zavolá si vás do bureau, office, kancelárie a povie, že je na vás ale aj tak veľmi hrdý a že vidí, čo robíte a dá vám väčšiu výplatu o 200 eur, 300 eur, 100 eur. A vy sa takto zvrtnete z tej nenávisti do tej lásky. Wow. Už zrazu k nemu necítite to, čo ste k nemu cítili pred 2 minútami. To isté vy, ten istý šéf, nič sa nezmenilo. Iba slova, iba situácia. Jadro ostáva to isté. Koľko vojen vedieme v našej mysli. Vidíte, idete autom, idete pešo, sedíte v električke a vidíte pána alebo pani, ako ťahá za sebou psa, ako s ním zaobchádza. A vravíte si, ty kokos, takýchto ľudí neznášam, takýchto ľudí by som... To všetko sa deje vo vás, nie tam vonku. Tie emócie sa dejú vo vás. Tá vojna sa deje v nás. Tie vojny sa dejú v nás, lebo sa identifikujeme s každým jedným názorom, s každou jednou myšlienkou a emóciou, ktorá sa v nás vyplaví. A 90% ľudstva vedie tieto vojny na každodennej báze. A potom sa čudujeme, že sa to manifestuje do väčších sfér, do kontinentálnych sfér, do medzinárodných sfér, alebo aj do národných sfér, politika vo vlastnej krajine. Veď je to iba zrkadlo toho, čo robíme my každý deň. Ja viem, že toto není možno ľahké prijať pre ten intelekt a pre tú myseľ, lebo existuje 1000 rôznych argumentov. Existuje 1000 rôznych názorov a dôkazov. Ale čo sú tie dôkazy? Čo sú tie argumenty? Z čoho vychádzajú tie argumenty? Čo tak ísť za to, čo je tu. Ísť hlbšie. Ten svet nemá sa ako inak vymanifestovať a rozvinúť, keď toto sa deje v každej jednej rodine, v každom jednom človekovi. Tak sa to bude diať aj medzi kolegami, je to, čo sa deje v politike. Tak sa to deje medzi krajinami, to isté sa deje medzi susedmi. To isté, čo sa deje medzi vašim susedom a vami, že ste pohádaní a tak ďalej, to isté sa deje medzi susednými krajinami, medzi kontinentami, medzi blá, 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 do nekonečna. Ako inak mi to mohlo byť, veď to začína hneď tu, no. A nikto sa nepozrie na to jadro. Nejde o tú vojnu.
Ja sa vám nesnažím povedať niečo o vojne, niečo o politike. Ja som ten posledný, ktorý sa chce do týchto vecí miešať. Je mi úplne jedno v skutočnosti, čo sa deje vo svete. Ide mi o princíp, ktorý začína v nás všetkých. Ten koncept, ten princíp, ten koncept toho, čo sa potom deje vo veľkom. A preto máte moc zmeniť svet. Lebo máte moc zmeniť vás samých. Už je to pomaly klišé, keď človek povie zmeň seba, zmeníš svet. Stalo sa z toho klišé. Lebo sa na to každý jeden pozrie cez tie filtre, že už som to 1000-krát počul. Keď ukončíme vojny v nás, ukončíme vojny okolo nás. A toto je oveľa hlbšie, ako ste to teraz počuli. Keď sa ukončí vojna v nás, je úplne jedno, čo sa bude diať okolo nás. Lebo v našom vnútri je pokoj. A keď je v našom vnútri pokoj, kľud a mier, už sa nezapájame a neidentifikujeme sa s tým, čo sa deje okolo nás. Už by som mal ísť papiť. Skúsme ukončiť vojny, ktoré v sebe nosíme. Skúsme sa prijať. Skúsme mať so sebou súcit. Skúsme ísť za tú myseľ, za tie názory. Ako náhle sa v nás niečo vyplaví, skúsme sa oddeliť, nie potlačiť, nie presunúť pozornosť. Uvedomiť si, že to nie sme my. Vytvoriť priestor medzi nami a tým, čo sa deje v nás. Lebo to, čo sa deje v nás, nie sme my. Môžeme spraviť aspoň jeden malý krok. A to je ukončiť vojnu v nás. A to dokáže každý jeden z nás. Aj ty, aj ty, aj ty, aj ty. Stráťme našu identifikáciu s tým, kým sme. Pustme. Buďme ničím. To je prvý krok. Není to na tom a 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 na tom. Neodovzdávajme zase našu zodpovednosť niekomu inému. Preberme zodpovednosť a začnime v nás. A ja viem, že to zvládneme, ja viem, že sme na dobrej ceste. Berte to len ako niečo, čo som položil na stôl. Zo srdca a z lásky. Nie ako niečo, o čom vás chcem presvedčiť. Máte slobodnú vôľu a vždy ju budete mať. Ďakujem vám, priatelia, prajem vám nádherný zvyšok dňa. Ahojte.